Obec Storožnica sa nachádza v tesnej blízkosti Užhorodu a hranice so Slovenskou republikou. Patrí medzi najstaršie a najzachovalejšie slovenské dediny na zakarpatskej Ukrajine. Pôvodne sa nazývala Jovra. Jej súčasný názov Storožnica z miestnych obyvateľov používa len málo kto. Názov obce sa vyskytuje pravidelne v podobe Jovro. Bol to typický maďarský názov pre sídlo strážcov v pohraničí. Strážcov tu usadili uhorskí králi v druhej polovici 11. storočia na vojenskú ochranu krajinskej cesty vedúcej k Užhorodu. Je to tak, čo som sa aspoň dočítal, že pôvodne tu boli dve lokality. Jedna lokalita sa volala Őr a druhá Darma. A potom to v roku 1895 spojili tie dve lokality a vznikla Őr Darma. A tá lokalita Őr, to znamená v preklade storož. Vlastne to bola taká storožnica, strážnica, to bola v službách Užhorodského zámku, že oni ako taká hliadka dávali pozor na nebezpečenstvo blížiace sa, aby upozornili na hrade v Užhorode, tak to bola taká hliadka, taká stráž. Z toho vznikla vlastne storožnica, z toho Őr. Őr znamená storož. Prvé písomné záznamy o obci siahajú do konca 13. storočia. Za prvú správu sa považuje listina kráľa Ladislava IV. Z roku 1288 o darovaní Jenkoviec. Darovaný majetok susedil na východnej strane s pozemkami Jovry, ktorá patrila kráľovi ako súčasť Užského hrádneho pánstva. Na pozvanie užhorodského prefekta prichádzajú do obce v roku 1802 slovenskí osadníci. Je však pravdepodobne, že v obci žili už predtým, keďže sa nachádzala v tesnej blízkosti kompaktného slovenského osídlenia. Počas Československej republiky sa slovenským obyvateľom Storožnice zlepšila nielen ekonomická situácia, ale bol zaznamenaný aj ich spoločenský a kultúrny rozvoj. V tomto období žilo v obci viac ako 300 slovenských rodín. Obyvatelia obce sa preslavili svojim zahradníctvom a ovocinárstvom. V obci pôsobili slovenské spolky a fungovala ochotnícka divadelnícka činnosť. Farnosť v obci vznikla už začiatkom 14. storočia a patrila k nej aj škola. Posledná slovenská bohoslužba sa v Storožnici uskutočnila v roku 1949. Potom sovietský štát kostol zatvoril. Už v 14. storočí stála kaplnka katolícka, zachovala sa správa v pápežských listinách, že v roku 1333 tu v Darme už stála katolícka kaplnka, z nej potom urobili kostol, no ale v čase reformácie, keď vystúpil Martin Luther a vznikli protestanti, tak tento kostol v Darme striedavo, raz bol v rukách katolíkov, raz bol v rukách protestantov, až 1718 nejaký šlachtic Imre Dačo, tak on definitívne vydobil ten kostol pre katolíkov. Ale tak bol zničený tými nepokojmi, že bolo ho treba nechať a postavili nový kostol a bol potom aj vysvetený 1784. Bola veľká vysviacka nového kostola katolíckeho a dali mu titul, že kostol narodenia Panny Márie. Tak ten kostol potom slúžil, ale prišli všelijaké skúšky, čo sa zachovalo z histórie. 1834 bolo zemetrasenie a kostol bol zničený, ale opravili ho, znova ho opravili. A potom 1900 bol požiar, taký požiar, že všetko zhorelo, holé múry ostali, ale na veľké počudovanie aj vtedy sa to za jeden rok podarilo sa ten kostol zrekonštruovať, opraviť, zremontovať. No a tak potom slúžil až do roku 1949, kedy ho sovietská vláda zrušila, zhodili kríž z veže, kostol premenili na sípku, kolchoznú sípku obilia
a veľmi bol kostol znova zničený. V roku 1989 začali obyvatelia obce bojovať o svoj kostol. Po 40 rokoch im bol zničený chrám, dovtedy používaný ako sklad obilia, vrátený. Ale bol v takom strašnom stave, že píšu tí, čo sa pamätajú na to, že niektoré pochybovali, či sa to vôbec dá ešte opraviť. Ale vďaka húževnatosti, usilovnosti storožnických veriacich ten kostol krásne, tak ako ho teraz vidíte, opravili a bol vysvetený. Zo Slovenska prišiel arcibiskup Tkáč, Alojz Tkáč, teraz už emeritný na odpočinku, a on posviacal tento kostol a teraz slúži veriacím katolíkom zo Storožnice. V Zakarpatsku je Matica Slovenska, taká organizácia, a ona veľmi tak povzbudzuje Slovákov, že by si zachovali v kostoloch tú slovenčinu. V súčasnosti žije v Storožnici okolo 1000 Slovákov. Práve v Storožnici sa v roku 1994 zrodila kultúrna tradícia, slávnosť slovenského ľudového umenia Slovenská veselica. Obyvatelia Storožnice sú veľmi srdeční a dobrí ľudia. Vždy sa tešia na návštevu hostí a šikovné gazdine vedia pripraviť chutné slovenské jedlá. Počas návštevy sa hostia môžu dozvedieť veľa zaujímavých vecí. Toto valáršie volal Ördormo, po maďarsky, Ördormo. Bo tu boli dvoje panové tu žili. Tam bol Dormoji aj Öri. Dvoje boli tu panovení. No, tak za to oni dali Ördormo, Eurodermo. No, tak vecka, vecka za Čechov jem euro bolo. Nebolo derma, jem euro bolo. Za Čech bolo tak nič. A za to teraz dali meno, a boli tu u tých pánoch dežurní, storoži. Tá vecka Rusi prišli, tá prerobili, že to Storožnica. Po tým dostali meno Storožnica. A to je Dormoje. A bola Jovoroderma, ja Slovenská bola, ja sa narodil 21. roka, to Čechy, ja v slovenskú školu chodil tu. Tu bola tu ruská škola, ktorí boli gréko-katolíky, to chodili do ruskej školy, a ktorí boli rímo-katolíky po slovensky. A každý týždeň mali sme uroky, my mali raz jeden deň slovenský, sme sa učili u ruskej. A Slováky sa učili po slovensky, po rusky u slovenskej. Tak oni boli. Правду povedať, mišanina. Bo tu i Maďare boli, i Slováky boli, та i Maďare ostali tuda, kedy znáte to Nemeši. I to po maďarsky hovorili. A my takí prostí ľudia, tam budem po slovensky hovorili, prišli Maďare, prešli sme na maďarský jazyk. Tak sme po maďarsky, do školy, i do kostela, i všade, po maďarsky. To sa končilo Maďare, a tedy prišla Ukrajina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 hodina, zostaň zdravá, mamila, bo ja idem do kostela, vyučím še zapatora, do kostela svätého zapatora verného, jak ja budem službu trímať, pojše milá ku mne modliť. História storožníckej fáry a kostola je veľmi zaujímavá. Dátum vzniknutia tejto fáry nie je presne známy, ale v 14. storočí už existovala. O tom svedčia zápisy v pápežských listinách z roku 1333. V tom istom čase v gotickom štýle bol postavený aj Jovranský kostol.
V období náboženských sporov nikto sa o kostol nestaral a preto kanonická vizita roku 1774 ho našla v takom schatralom stave, že odporúčala stavbu nového kostola. Na tento účel najviac prispela verná katolická rodina Orosovcov. Tak na mieste starého kostola s využitím aj zbúraného materiálu za 3 roky György Orosz postavil nový kostol, ktorý vysvetili 8. septembra roku 1784 na sviatok narodenia Panny Márie. V roku 1834 postihlo územie zemetrasenie, preto poškodenú a popraskanú klenbu kostola nahradili jednoduchým stropom. Po zemetrasení bol kostol asi 40 rokov zatvorený. Pod vedením kňaza Budiša kostol otvorili, pri obnove mu pomáhali veriaci z okolitých dedín a finančnú podporu poskytli až z Čičaroviec. Počas pôsobenia kňaza Havašiho 26. septembra roku 1900 vypukol v kostole požiar a oheň okrem stien zničil celý kostol. Hneď v nasledujúcom roku však bol chrám renovovaný a otvorený. Tak sa stal Jovranský kostol najkrajším rímskokatolíckym kostolom v širokom okolí. K Jovranskej farnosti boli pridelené okolité dediny Minaj, Koncovo, Šišlovce, Tarnovce, Botfolvo, Lekarovce a Jourov. Počas stalinskej éry v Jovre bol daný príkaz kostol uzatvoriť bez akéhokoľvek odovzdania cenných predmetov. V jeseni 1949 z Božieho domu na dlhých 40 rokov urobili družstevný sklad. Koncom 90. rokov na žiadosť veriacich, ktorí pozbierali 840 podpisov, Jovranský kostol vrátili rímskokatolíckej cirkvi. Práce na obnove kostola sa začali 8. mája 1989. Práve v ten deň do zničeného kostola sa zišli veriaci, ktorí upratovali dvor a vnútrajšok budovy. Aj napriek tomu, že strecha a strop boli dosť poškodené a dieravé, 10. septembra roku 1989 v Storožnickom kostole po 40 rokoch sa konala prvá odpustová slávnosť na počesť narodenia Panny Márie. Jovre, Storožnica, Irdormo majú rôzne mená. To je hneď blízko pri Užgorode. Tam kostol też bol zavretý, sklad, z neho zrobili jablka tam, všeličo trimali v tomto sklade, ako v kostole. Byla zrujnovaná svätyňa, možno povedať. No, keď dostali v 89. roku naspäť, pán Ziziče Jan, ktorý veľmi tak aktívno začal pracovať v tom, že by si obnoviť. No i spoločnými sílami ja dostával materiál, dostal miedie aj z Bieloruska, že sme turňu prekryli sme od. A čo tam veľmi zaujímavé, také na počiatku ešte veľmi mne tiež také v pamäti, to je, že oni začali byli chodiť do kostola tu do Sredného, zo Storožnice, bo on počul, ten Janko Zizič, že tu v Srednom, že je každú nedeľu normálne slovenská svätá omša. No i oni tam zobrali sa 2 autami, prišli v nedeľu na svätú omšu. Im sa to veľmi strašne zapáčilo i potom oni prišli za mnou, že u nich tiež kostol je, ale zavretý. Oni budú všetko robiť, aby dostať ten kostol naspäť. No ja hovorím, že ja v nedeľu po všetkých kostolách, že po všetkých omšách prídem pozrieť. Tak som prišiel už podvečer, a veľmi to pamätám pred svojimi očima, jak tam, kde oltárna časť, na šťastie ona nebola zburená, len ako kamenné také oltár. I tam devčata, chlapci, čo boli tu na svätej omši, oni tam pošli do toho kostola, zastelili novinami, gazetami ten oltár, postavili 2 sviečky, kríž i tam modlili sa ružanic.
Mne sa tiež to tak veľmi páčilo sa, že taká viera týchto ľudí, že pozrie, že oni v tomto rozbitom kostole, zrujnovanom, pekne modlia sa. I teda my sme začali obnovu toho kostola. I ja hovorím, že same prvé, možno povedať, v 89. roku, hneď, ak sme dostali, za leto zrobili sme taký remont trochu, zvnútra, zvonka, a že na Vianoce slúžila sa svätá omša. Keď prišiel pán farár ako otec Peter do Seredného a mládež sa schádzala, vtedy v nás zapálil taký ohník, ktorý nám až do dnes je, lebo sme spoznali v rodnej reči, ako v slovenčine, ktorej sme chápali, pochopili sme, kto je živý Boh a ako máme prežívať vieru, ako máme žiť, ako sa máme správať k ľuďom. A ten kostol, ktorý sme začali chodiť, bol veľmi zanepraznený. Všetko bolo zarastené a vo vnútri boli matráce, fľaši od alkohola a proste strašne veľký bordel, ktorý sme potom postupne začali prátať. A táto viera nám dávala sílu. Postupne prichádzali viacej a viacej detí, s ktorými sme prišli do kostola a začali sme sa modliť. Tak ako otec Peter spomínal, sme spravili taký menší poriadok, dali sme noviny, na to sme dali sviečky a tak sme sa začali modliť Svätý Ruženec. Prihovárali sme k Pannej Márii, aby sme mohli mať aj v našom Johránskom kostole svätú omšu, lebo 30 kilometrov do Seredného bolo trošku ďaleko a nie každý z mladých stíhal alebo mal možnosť takto cestovať každú nedeľu, keď to máme ako prikázanie, ktoré nám hovorí, aby sme sa zúčastnili v nedeľu na svätej omši. Preto som veľmi šťastná teraz, že vidíme veľa detí, ktorí už majú svoje deti a oni takto žijú tú živú vieru a prichádzajú k Pánu Ježišovi so svojimi rodinami, so svojimi problémmi, ale snažia sa riešiť v kresťanskom duchu. Oj, Kristo, hrmených. Či by som si dal takú dobrú zaváraninu.
Zaváraninu. Nikde žiadna zaváranina. Teraz je zo mňa benácka cukrárka. Pôjdem sa pozrieť do zámku, či tam v komore majú nejakú zaváraninu. Či som len hladný. Kto si? Neznáma krásavica? Ja som benácka cukrárka a viem piecť tie najsladšie torty na svete so zaváraninou. Pišta! Prosím. Zaveď cukrárku do kuchyne. Je šťastný tebe pán. Zaváraninky. To boli ale sladké zaváraniny. Len čo je pravda. A čo teraz? Treba upiecť tortu. Ale ako? Už to mám. Treba múku, vajíčka, tak, pomiešame štiplavé korenie, ocot, tak, pomiešame. A teraz šup. Do pece. Taká vôňa. Tuším, je už aj hotová. Ja šťastný si mi, pán. Vaša torta. To ja sama spapala. Počkať. Čo bude čakala? Táto torta sa musí jesť až o polnoci. Inak nebude sladká, ale slaná, kyslá, štiplavá. Tu dostala dukáty a odišla, čup. O polnoci. Ja čakala. Ja papala. Ja nešťastný, ideme, pán. Pišta! Prosím, tu som. Tá torta je slaná, kyslá, štiplavá. Prečo som nevydržala do polnoci? Zjedol by som tú najsladšiu tortu na svete! Pišta! Prosím. Prines mi nejakú zaváraninu, aby som si spravila chuť.
tu boli zaváraniny. Píšta! Kde máš zavaranina? Nemáme ani jednu zaváraninu, všetky, kto si zjedol. Ja nešťastný zemepán. To bol dozajisták, zbojník Jurošík, tá penáčka cukrárka. Ja nešťastný zemepán. Ja nešťastný zemepán. To boli ale sladké zaváraniny. Dúfam, že sa mi od nich budú snívať. Sladké sny.